Mestská organizácia Jednoty dôchodcov v Holíči pripravila v rámci tohtoročného programu aktivít množstvo rôznych podujatí. Jedným z nich sú aj regionálne športové hry. V poradí už štvrtý ročník sa konal v stredu 22. apríla v záhrade klubu seniorov. Mali sme len obavu z toho počasia, či nám vyjde. Našťastie nám vyšlo. Zúčastnilo sa 15 družstiev, vlastne z mestského radu 16. družstvo. Dúfam, že to prebehlo dobre a že keď ich oceníme, budú všetci spokojní. Tohtoročné podujatie sa opäť tešilo mimoriadnemu záujmu. Za súťažiť si prišlo rekordných 16 družstiev, členov Jednoty dôchodcov z Holíča i okolitých miest a obcí. Poprvýkrát mal svoje zastúpenie súťažný tím mesta Holíč. Na každého z účastníkov čakalo 5 nenáročných, už tradičných disciplín. Preverili nielen presnú mušku, ale tí šikovnejší mohli body nazbierať aj v hre s ruskými kolkami. Že mu to hodíš za krk. Za dosiahnuté výkony boli tí najlepší odmenení vecnými cenami, ktorými prispelo aj mesto Holíč. Hoci dosiahnutý úspech každého z ocenených viditeľne potešil, viac ako o víťazstvo išlo o radosť z hry, z príjemne prežitých chvíľ v priateľskej atmosfére. Páči sa nám tu, chodíme už ale štvrtý rok sem, od samého začiatku a sme veľmi spokojní a bojujeme. No, viete čo v prvom rade, ako láska k pohybu a samozrejme zábava. Myslím si, že aj my, dôchodcovia, sa môžeme stále zabávať. Je to krásne, je to zážitek do budúcna, je to dobré. Perfektne. Už som tu tretí rok a sme spokojní. Úžasne, krásne, dobrá atmosféra, veľmi dobre. No, tri som zvládla dobre a tí dve ne. Tí boli horší. Tak prevládá to lepší. Dúfajme. Spokojnosť i pozitívne ohlasy účastníkov boli pre usporiadateľov tou najlepšou odmenou i potvrdením, že podobné podujatia má zmysel organizovať. Regionálne športové hry seniorov tak budú mať v Holíči určite svoje budúcoročné pokračovanie. Rozhodne a budeme sa ich snažiť troška zase obmeniť nejaké tie disciplíny, aby mali vždy na čo čakať.